Ahojte, dneska mi prišla ďalšia pošta. Ideme sa pozrieť. Kartón proti poškodeniu. Takže už to vidno, sú to mince. Tento mesiac bude asi o minciach. Vyhral jednu aukciu. Aha. Co? Takže máme ich oslobodené. Trošku ich dočistím. Máme 1 koruny, uhorská razba a rakúske razby. Trošku ich dočistíme a pôjdu do vitrínky. Takže tak. Neviem, tento mesiac bude asi o minciach. Dako, neviem nájsť niečo správne. A minca nikdy neublíži. Dobre. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ďakujem, ahojte.